No takže čaute ľudia, idem to skúsiť zás. Chlapci, zahráte si zajtra niekto fonko? Ja určite. Takže vítam z nového videa. Máme tu Fortnite. Áno, ale aj ja. Ale ako mytickú myslím. Ty vole, to nevím. Ona má 2 náboje a do tela dáva 102 a do hlavy 179. Ja viem. Ale ona dáva, niekedy ona ťa aj sklame, že dá do tela 82. Lebo si na veľkú dálku, víš? No však áno. Ty vole, sa to... 90%. Poď, zahráme si tu aj dneska vlastne, pokiaľ ti to pôjde. 3 hodiny more, o noci mi to pôjde až. Ty vole. To sa ti stahuje tak dlho, keď máš 90%.